Takže takto to aktuálne vyzerá na ďalšom poschodí Urban Areny Partizánske. A ako vidíte, už sú tie domčeky v takomto stave. Je tu nejaké auto, ešte je tu dosť toho, čo porobiť, ale teda povedal by som, že chalani idú a riadne bomby. A bude to tu vyzerať úplne inak ako to spodné CQBčko. Bude to ešte určite veľa okien, tu bude veľa prekážok a podobne. Tu je taká tá kostolná časť, takže pribudne sem kopec detailov, určite aj nejaké plastové stromčeky a podobne, ale hlavne toto bude vymalované ako cesta vlastne pre to auto a pre rôzne úlohy a akcie. Domčeky už pomaly naberajú tvary. Ako môžete vidieť, ešte stále tu je funkčná strelnica, ktorú využívame. A tie objekty tu vyzerajú naozaj skvele. Ako vravím, ešte je tu čo doladiť, ale verím tomu, že maximálne za nejaký mesiac, dva to bude úplne mega. A tu je vlastne už koniec z jednej strany na druhú, takže dosť brutálne CKBčko.